v tomto videu venovanom novej platforme TT Web vám ukážem ďalšiu funkciu, ktorá je k dispozícii v tejto platforme, a to je Order Book, to znamená zoznam vašich príkazov, ktoré obchodujete. Takže pokiaľ chcete vidieť Order Book, tak si klikneme na widget, to znamená na nástroje. Vyberieme si Order Book. Samozrejme v tomto prípade budeme mať prázdny, pretože nemáme zadané žiadne príkazy. Takže pokiaľ vám chcem znázorniť alebo ukázať, ako funguje, tak vyberiem si MD Trader, zadám si tam príkaz, zadám si tam inštrument a realizujem povedzme jeden obchod, tak aby sme videli, ako funguje Order Book. Je vždy dôležité, aby ste si zvolili množstvo obchodovania kontraktu, pretože ste videli, že som tam zabudol dať jednotku a mi to nefungovalo. To znamená, momentálne tam máme jeden order, jeden príkaz na predaj a dáme si tam ešte povedzme jeden príkaz na nákup. Znova sa mi to stalo, to znamená, nesmiete zabudnúť si tam vždy dať vlastne číslo, akým chcete realizovať nejaký obchod. To znamená, ja to kliknem teraz, takže máme tu dva viditeľné príkazy. Takže teraz sa budeme venovať tejto tabulke, tejto funkcii. Máme tu Order Book, to znamená, táto funkcia nám umožňuje vidieť zadané príkazy, ktoré sú čakajúce na markete. Vidíme, že v tejto tabulke máme napríklad, mám momentálne čakajúci na buy, na sell, vidíme tam množstvo, vidíme tam na akej burze, vidíme tam kontrakt, vidíme za akú cenu, tu máte číslo účtu, máme tam nastavený dĺžku trvania daného príkazu a máme tam typ príkazu. Máme tu status, to znamená je momentálne working, to znamená je pracujúci, to znamená čaká, až sa cena dostane na tú úroveň, aby mohol byť vyplnený. Máme tu čas, kedy sme ho zadali. Order Book vám slúži na to, aby ste mohli meniť alebo akokoľvek prenastavovať zadané príkazy. To znamená, pokiaľ si kliknem, že chcem zmeniť tento príkaz, tak sa mi tu objaví aké množstvo, kedy bol zadaný a podobne. To znamená, ja keď chcem povedzme zmeniť množstvo, to znamená povedzme, že chcem mať že tam chcem mať dva príkazy, tak si to môžeme nastaviť buď cez túto kalkulačku alebo pomocou šípiek. Pokiaľ si chcete upraviť cenu, tak si to môžete zmeniť. Pokiaľ chcete zmeniť dĺžku trvania príkazu, tak to máte možnosť tu. Pokiaľ kliknete na Change, to znamená na zmeniť, tak vidíte, že sa mi pridal ďalší kontrakt. Zmenila sa mi cena, za ktorú to chcem realizovať. Ďalším tlačítkom je Cancel, to znamená, pokiaľ to chcete zrušiť, tak teraz ho mám zaznačené, tak tento príkaz by som zrušil. Pokiaľ si kliknete na šipku, tak tam máte možnosť zvoliť si, že chcete zrušiť len príkazy na strane nákupu alebo príkazy na strane predaja, prípadne všetky. Ďalšie tlačítko, keď si na ňom kliknete a vyberiete si daný príkaz, daný order, tak vidíte vlastne všetky informácie o tomto orderi, o tomto príkaze. To znamená, momentálne zaznačený tento príkaz, to znamená, vidím o ňom všetky informácie, ktoré sú k dispozícii. Týmito dvoma tlačítkami si môžete zmeniť, to znamená, pokiaľ chcete pridávať tiky a podobne, tlačítkom Repeat Order pridáte ďalší, alebo lepšie povedané zmeníte, to znamená presne na tom je zadaný, to znamená, keď spravím buy, tak urobím presne to isté. To znamená, mám dva typy, čiže urobil som zrkadlovo zadanie príkazu. To znamená, momentálne mám dva rovnaké čakajúce príkazy, čiže mám sadu 4. Ďalej je tu algo. Pokiaľ by ste mali funkčný live trading, tak si môžete vybrať zo zoznamu a môžete začať obchodovať algoritmus na dané príkazy. Môžete si to nastaviť podobne. Tieto dve tlačítka sú aktívne len v tom prípade, ak máte nastavený live trading. Pokiaľ si kliknete na jednotlivé, povedzme na kontrakt, tak si ich môžete usporiadovať, tu máte filter, to znamená, ja tam mám momentálne len kontrakt na IS, pokiaľ by som ich tam mal viac kontraktov,
To znamená, by som mohol vidieť jednotlivé inštrumenty, mohol by som vidieť jednotlivé inštrumenty v danej tabulke. Takže ja momentálne nemám žiadny filter, pokiaľ to dáte, tak to vidíte len inštrument IS. Pokiaľ si kliknete na cenu, môžete spraviť export do fajlov Excelu. To znamená, pokiaľ sa na to kliknete, tak sa vám ukáže tabulka, ak to chcete otvoriť. Tak sa vám vlastne otvorí takáto forma, kde ste si exportovali tieto príkazy do tabuliek v Exceli. Ďalšou funkciou máte nastavenie, to znamená, môžete si tu na teraz zmeniť výšku, môžete si tam zmeniť jednotlivé nastavenia tejto tabulky, môžete si tam pridávať alebo meniť jednotlivé kolónky. Takže to by bolo asi k funkcii order book, alebo kniha príkazov, alebo zoznam príkazov, asi tak všetko.